Pozor, teraz máme výzvu a ideme tango. 3, 4. Raz, 2, 3 a čo? Dá sa vychovať aj z kolena dobrý tanečník? Áno. Áno, je to všetko o tom, že príde mamička s chlapcom a povie mi, že viete čo, ja som vám doviezla chlapca, ale z neho aj tak nikdy nič nebude, je to poleno, hej, ale nechcem, aby sa mi tulal po vonku, tak si ho zoberte a tak. Príde na vystúpenie, na gala program a potom otvorí oči a povie, toto je môj syn. Áno, dá sa. Zase je tam len jedna veľmi dôležitá vec. Musí chcieť. Kto chce, ten dokáže veľa. Hodiny nácviku, litre potu, drina, odriekanie, množstvo tanečných parketov, nespočetné páry topánok a šiat, cesty na vystúpenia a späť, trapasy a pády, jasajúce publikum a potlesk. Aj toto sprevádza človeka, keď sa rozhodne tancovať. Väčšinou, keď človek počuje, že tanečná škola, tak si myslí, že je to len o tanci. Nie je to len o tanci, je to celý spôsob výchova tých mladých ľudí, ktorí do tej tanečnej školy prídu. Naučia sa vážiť si jeden druhého, partner, partnerku, naučia sa k sebe správať ináč, ako sú bežne zvyknutí. Naučia sa byť trošku skromnejší, trošku viacej pokornejší a vedia o sebe prakticky, čo jeden a druhý, kedy máme tréning, čo ideme tancovať, proste všetko. Oni si zvyknú na to, že je tu určitý režim, ktorý treba dodržať a pokiaľ tu majú výhodné podmienky a všetko, ako k tomu patrí, tak je tam aj ten výkonnostný rast. S menom Hilda Prajnerová sa v Prievidzi spája tanec. Práve ona sa pred 20 rokmi podujala nadviazať na dlhoročnú prácu zakladateľky školy spoločenského tanca v našom regióne Viery Nedeliakovej, ktorej život sa v roku 1992 náhle skončil. Ona mala trošku problémy s chrbticou, ale nebolo to také naliehavé, aby to signalizovalo, že sa niečo také stane. No ale v podstate po jej smrti sme požiadali pána doktora Ivana Nedeliaka o autorské práva a ja som vlastne pokračovala ďalej. Nakoľko jedny z posledných slov, ktoré mi povedala, boli: my toho spolu ešte veľa urobíme. Takže som sa toho prakticky držala, žila som s tým tancom celý život a tak sme založili súkromnú tanečnú školu potom. Tak, ako sa kedysi podarilo Viere Nedeliakovej naučiť stovky ľudí tancovať, tak to platí aj o Hilde Prajnerovej. Nezriedka i premeniť nemotorných človečikov na tanečníkov. S tancom začala ako 4-ročná u už spomínanej Viery Nedeliakovej. Najskôr to bol balet, potom spoločenský tanec. Jej prvým partnerom bol brat známej herečky Ivety Blanarovičovej, Albert, s ktorým absolvovala tanečný kurz. Tam sa zoznámila aj s budúcim manželom. Začalo to tak, že robili sme základy štandardných tancov latinskoamerických a potom pani Nedeliaková videla, že teda ten klub je šikovný, tak sme sa pustili aj do nejakých choreografií. Neskôr pani Hilda viedla prvý tanečný klub v Prievidzi. Volal sa Fortuna a mal 6 tanečných párov. Časom pribudli do klubu i deti. Dnes má vlastnú tanečnú školu a jej niekdajšia učiteľka a veľký vzor sa časom pre ňu stala i kolegyňou a priateľkou. Aký bola pani Viera človek? Fantastický. Ona bola proste človek taký, že my sme všetci vzhliadali k nej ako k takej proste osobe, ktorá bola niečo úplne iné. Vtedy, pravda, bola úplne iná doba. Tanec a umenie robilo veľmi málo ľudí
Áno, a my ako deti, my sme ani nemokli, keď ona niečo povedala. My sme ju strašne mali radi, ona nás, vodila nás ako deti k nej domov, pozerali sme rozprávky, bola strašne milá a ako tanečná majsterka bola vynikajúca. To skutočne, ako veľa ľudí ju poznalo, bola to veľmi krásna žena, elegantná, múdra, dá sa povedať, nadaná a všetko to, čo ona v srdci mala, tak to dávala nám. A preto nám aj toto ostalo. Pani Hilda dodnes opatruje červené bodkované šatočky. Sú spomienkou na jej prvé tanečné vystúpenie v rozprávke Babička, ktorú Viera Nedeliaková s deťmi naštudovala. K ním sa viaže aj malá historka. A tu sú takéto malé, akože gaťky, to sa vtedy nosili také trošku, že také pumpky. A tieto gaťušky, ja som sa už celá natešená hrnula s vešiakom do Domu kultúry a pred Magurou som stratila gaťky. Prišla som so strašným plačom za pani Vierou a hovorím, reku, pani Nedeliaková, ja nemám gaťky, čo budeme robiť? A ona, ako si to mohla stratiť? Choď pozrieť, tak som sa rozbehla a našla som ich pred Magurou na námestí na zemi ležať, tak som bola rýchlo pre ne, aby som mohla tancovať. Na začiatku 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz a stop. Hovorí sa, aká matka, taká Katka. V tomto prípade Ivana. Dcéra Hildy Prajnerovej ide v stopách mamy. S tancom začala tiež ako 4-ročná. Pre mňa je to celý môj život. Tancujem od malička a tancovať budem stále, čiže taký ten vnútorný kľud, pokoj, harmóniu. Milujem tanec. To je pre nás odmena veľká, ten potlesk, takže my sme rádi, keď sa to ľuďom páči a keď nám zatlieskajú a keď my dávame vždycky na tom vystúpení do toho maximum, všetko, čo sa dá. Niekedy vyjde, niekedy nevyjde, však sme len ľudia, ale ten potlesk je pre nás také poďakovanie sa za to, že sa im to páčilo a že sme si niečo pre nich pripravili. Ivana je diplomovanou učiteľkou tanca a je len pochopiteľné, že dnes už i ona sama vedie niektoré tanečné kluby v škole. Tá je trenérka. No trenérka, najprv som sa jej bála, ale teraz je už milšia, aj prísna, ale aj milá, takže je to v poriadku. Prísna hlavne, ale vždycky chce asi najviac, aby sme to tancovali čo najlepšie, čo v nás je, aby sme vždycky dali čo najviac zo seba. Ja tancujem asi tak 2 alebo 3 roky a vybrala som si to preto, lebo tanec ma baví a mám tu aj rodinu, takže je to pre mňa super. Akú rodinu? Mamina ma učí, to je učiteľka a moja babka tu pracuje. Podľa vyjadrenia Laury Minichovej asi tušíte, že u Prajnerovcov tanec nezostane iba pri matke a dcére. Ďalším želieskom v ohni, teda na tanečnom parkete, je talentovaná Laura. Dáva mi to do života veľké skúsenosti, lebo by som chcela ísť aj na konzervatórium a chcela by som aj tanec, niečo s tým konzervatórium, takže veľa mi to dáva. Svojho času Viera Nedeliaková povedala, že keby sa všetci ľudia, ktorých učila tancovať, stretli, bola by to hora. Štatistiky jej dávajú za pravdu a hoci každá doba podlieha rôznym moderným vplyvom, predsa len je tu niečo, čo pretrváva. Treba si povedať jednu vec. Viedenský valčík bol pred 100 rokmi, je teraz a o 100 rokov bude. Takže ja si myslím, tak ako móda, všetko sa točí kol dokola, tak aj ten spoločenský tanec sa ešte drží.
O tanečníkov škola zatiaľ núdzu nemá. Naučiť sa spoločenský tanec predsa len patrí k spoločenskému bontónu. Škola učí tanec hlavne pre radosť. Veľké talenty dostanú priestor na realizáciu. Škoda, že chlapcov je pomenej. Pokiaľ je to párový tanec, tak jeden človek tam nič neznamená. Vždy sú tam dvaja. A musia obidvaja veľmi chcieť, aby. A toto je práve taká vec, že tuto nám tí chlapci trošku chýbajú, hej. Poprvé sú tu iné tance, ktoré sú podstatne ľahšie, ktoré sú také, že ľahko zvládnuté a prídem, neprídem, hej, nie je tam vlastne nejaká disciplína, nie je tam to, že mám nejaký záväzok voči svojej partnerke, áno, tak tu nám chlapci pochybujú. Väčšinou dievčatá nám chodia a privítali by sme každého chlapca a vlastne stávame na tom, že vychováme si od malých detí. No, len to trošku dlhšie trvá. Jakub, ty by si v tomto smere chcel pokračovať? Určite, ale takým iným spôsobom. Určite by som chcel skúsiť aj iné štýly tanca, alebo chcem ísť tiež na to konzervatórium a potom už uvidím, čo bude ďalej. Ale asi určite. Ja som vlastne od malička tancovala a skúšala som aj všelijaké štýly, ale no sem ma mňa prihlásila a zaľúbilo sa mi to a veľmi ma to baví, tak tu. Ja som priviedla ešte kamarátka na základnej škole v nejakej druhej triede a keď sme tu dobrý kolektív, tak je to príjemné strávenie voľného času. Ešte ak som išiel na strednú školu, tak mi bolo povedané, že musí vedieť tancovať, lebo sa blíži Stužková za 4 roky, tak to bol. Išiel som na kurz a potom sa robilo výberové konanie do tanečného klubu a tak som vlastne ostal tancovať. Čo ma priviedlo najmä sem, no chcela som vyskúšať niečo nové, chcela som sa naučiť nejaký iný druh tanca. A keďže spoločenské tance som nemala nejakú možnosť kde inde sa učiť a na tanečnú školu Viery Nedeliakovej som počula veľmi dobré ohlasy, tak som chcela ísť najmä sem, vyskúšať si to, naučiť sa niečo nové a už som tu vlastne zostala, pretože sa mi to páčilo. Lebo je to z dnešného svetu nejaký spôsob uvoľnenia. Žijeme v strese, je to spojenie pohybu, hudby, uvoľnenie. Prestanete myslieť na starosti. Ktoré najradšej tancujete z tých spoločenských tancov? Asi štandardné. Tak možno nám ide veľmi aj štandard, takže my vlastne nemáme nejaké výberové, ale tak v latine sa môžeme viac tak... No, vyšantiť alebo proste tak, že môžeme robiť, čo chceme. Tam je jedna dôležitá vec, bez ktorej sa to nedá. Nedá sa to totiž bez toho, aby ten tanečník nemiloval ten tanec, nemal ho rád. Pokiaľ ho nemá rád, že sem niekto príde, pretože ide tráviť voľný čas, lebo nemá kde inde, alebo lebo ide kamarát, alebo mama povedala a mne sa nechce, tak je to o inom. Ale pokiaľ tí ľudia prejavia záujem, že ten tanec začnú milovať, mať ho radi, a urobia všetko pre svoju výkonnosť, ktorá potom rastie, vieme kľudne zabezpečiť aj to, že sa nám dostanú hore. Tanečná škola je o učení tanca, ale i o jeho predvedení na verejnosti. 865 vystúpení majú bývalí i súčasní tanečníci tejto školy na konte. Samozrejme doma i v zahraničí. Mnohé páry sú pravidelne žiadané na rôzne podujatia. A urobiť choreografiu na objednávku? Žiadny problém. Nedávno bolo výročie Festivalu duchov a strašidiel, bol bál a dostali sme priame zadanie. Dostali sme takú požiadavku, že proste musí to byť valčík, musí tam byť aspoň 6 párov, musí to byť z prostredia takého strašidelného a na námed Van Helsinga filmu sme dostali, že teda takéto niečo urobiť. Hej, takže vyhovieme každému, kto chce, čo si požiada, tak spravíme. Nemáme problém s tým. Tanečná škola Viery Nedeliakovej je známa aj organizovaním workshopov argentínskeho tanca. Spolupráca s Gábinou a Petrom Nečasovcami z Brna, vicemajstrami sveta v tomto tanci, prerástla do priateľstva. Tak tato taneční škola je úžasná, my s ní spolupracujeme v podstatě těch 20 let.
Známe se z různých soutěží, akcí a velice rádi. Jsou tam pokroky a úžasní lidé v ní jsou. Já si myslím, že ta škola má velký potenciál, protože má širokou základnu od těch nejmenších dětí, které teprve začínají, to znamená, jsou na počátku nejen svého života, ale kariéry, ale úžasné bylo dneska vystoupení těch seniorů, kdy v podstatě i ten starší věk není o tom, že bychom si sedli do bačkůrek, ale jdeme tancovat a jdeme se bavit a máme příjemnou společnost a příjemnou zábavu. Tancovať môže každý, od 4-ročných detí po 80-ročných seniorov. Nikto nevylučuje, že raz aj tieto malé dievčatká a chlapci budú rozohňovať obecenstvá pri zmyselnom tangu. No, kto by už netlieskal takýmto šikovným deťom? Vedie ich lektorka Janka Ťažiarová. Akú trpezlivosť treba mať, aby dostala malé deti na javisko, vie najlepšie ona sama. Čo to držíš v tej ručičke a ukáž nám? Je to VR. A prečo to máš? Na to vystúpenie, to je súčasť toho tanca. Aký je to tanec? Taký z 20 rokov. A prečo tancuješ? Čo ťa na tom baví? Všetko. Je to také zábavné a pohybové. Ja tancujem s Emou, to isté, na pesničku Upside Down. Mňa asi všetko na tom baví, lebo je to také zábavné. Tancom sa dá vyjadriť to, na čo slová nestačia. Je jedno, koľko má človek rokov, čo robí, aký je. Filmový režisér Les Blanc svojho času povedal, že Boh nás rešpektuje, keď pracujeme, ale miluje nás, keď tancujeme. A tancovať môžeme, až kým vládzeme. Ja osobne rada sa pohybujem, rada sa hmírim. Človek si aj trošku tak kosti popreťahuje, či svaly a sme taká družná partia, takže aj spoločensky, aj kultúrne, aj všelijako mimo sa jeden druhého obohacujeme. Je to ťažké sa v takomto vyššom veku učiť tancovať? Je, lebo nás často navštevuje Alzheimer a od jedného nácviku do druhého si nezapamätáme kroky. No, je to pravda. Boh vie, čo to není, už mám problémy s dodržovaním tých krokov, pravda, a hlavne to poradie mi nejde veľmi dobre. No, ja som tu viac menej preto prišiel, lebo ma oslovila moja partnerka, že hľadala partnera, no tak som sa dal nalomiť, áno, a som tu medzi nimi, no. Ako to pôjde ďalej, neviem. Pravda, rád. Ja už som hľadal aj náhradníka, ale sa mi nakoniec domluvil, takže... Aká je trenérka? Je prísna? No, tak dodržiava pravidla. Áno, snaží sa nás naučiť, čo sa my ani možno naučiť nevieme. Nepozeraj sa na ňu, jak bager na tvrdú hlinu. Pousmievaj sa trošku, hej. Tak aj my, akože strašne toto sa máme radi, takže úsmev máme umelé, alebo naše zuby vycerme. 3, 4. No výborne, bude úžasné. A ktoré z tých tancov je najťažší pre vás? No, hej, keď začneme tancovať na hudbu, tak je z toho galimatiáš. No.
Ja musím pani riaditeľku pochváliť, ona je na nás strašne dobrá, stále nás vychvaľuje, aký sme krásni a úžasní a vôbec nás nehreší, nekarhá, keď urobíme chyby, ona nás nechá tak to bude možno aj vyzerať. Čo by ste odkázali ľuďom vo vašom veku? Aby sa nebali starnúť a aby sa hýbali. O tom to je. Lebo keď človek ostane doma a začne robiť námestníka, to znamená sedieť len na námestí, tak je koniec. Týmto seniorom asi posedávanie na námestí nehrozí. Inak by sa neboli odhodlali k nácviku tohto tanečného čísla na slávnostný gala večer. Nemám ja pár duša, ale to nie je normálne. To mám sám tancovať. Väčšina ľudí, ktorí prešli tanečnou školou, či už za čias legendárnej Viery Nedeliakovej alebo súčasnej tanečnej divy Hildy Prajnerovej, profesionálne nespojila svoj život s tancom. Ale stalo sa, že veľké talenty sa prepracovali na špičku slovenského tanečného umenia. Sú z nich diplomovaní učitelia tanca, choreografi, profesionálni tanečníci. Spomienky na zlaté tanečné časy prežité v tanečnej škole v choreografii Martina Borku ich dali na pár víkendov opäť dohromady. Nie si silná ani tenká, si tak akurát, preto ťa mám rád. Líčka máš ako tá rúža, potrebuješ už len muža, kamarada máš, za mňa sa vynáš. Nie si silná ani tenká, si tak akurát, preto ťa mám rád. Líčka máš ako tá rúža, potrebuješ už len muža, kamarada máš, hej, tak mi ho nedá.
bolo to veľmi dojímavé. Vôbec som s tým nepočítala, tak vedela som určite, že ten program má svoju úroveň, že teda tí tanečníci sú dobrí, babičky sú fantastické, ale že to bude mať taký úspech a taký aplauz a tá vďačnosť, to som naozaj nečakala, ale strašne ma to hreje pri srdiečku, lebo 20 rokov nie je pol roka. Človek za tých 20 rokov všeličo musel prežiť a prestať a toto všetko je za to odmenou a preto to radi robíme. Práve preto, že viete, tá kultúra, tanečné umenie nie je ohodnotené tak, aby ľudia z toho nejako profitovali. Ale tento vďak a toto proste stojí to za všetko. Do smrti na to nezabudnem, úžasné niečo. One dancing, you'll unite.